Boská nás všade tá trošky. Nádherné. Stanislavský. Hrdina, ku ktorému som vďaka Paľovým filmom vzhliadal s bázňou a úctou. Bol pre mňa veľkou inšpiráciou. Prečo? No, vieš čo. Lebo pred 90 rokmi dokázal ako mladý študent dovtedy nepredstaviteľné. Stanislavský vyliezol v najväčších stenách tatier nové, náročné cesty. V okovaných botách s konopným lanom okolo pása, nemajetný, no poháňaný túžbou srdca. Dokončiť Seven Virgin Summits na Jurifuka, teda štýlom Veni, Vidi, Volantis, znamená cvičiť, skúšať a trénovať. Solo vo veľkých horách s padákom, to nebude medlízať. Tak som si dal dneska rozhýbavaciu akciu na začiatok sezóny, na Lomničák. O 8 ráno vyrážam s batohom vážiacím asi 10 kg. 60 lanov, 5 friendov, pár expresov, 6x HMS, žumár, šlingne, sedák, lesky, 2 bundy, liter vody, niečo pod zub. Do Lomnického sedla a ďalej je to slušná prechádzka. Pod stenu mi to trvá celé 4 hodiny a je to vyše 1300 metrov prevýšenie. Nahor a potom treba zostúpiť dole Gypsyho feratu. Ale tak to má byť a tak to mám rád. Po vlastných, koľko to len ide. Veď trénujem, no nie? A zbožňujem čas strávený vonku. Na slniečku využívajúc dar, ktorý mi bol daný. Živé a fungujúce telo. Kokos, jak sme klepli. Lebo refrénik, vole. Zabitý až po koreň. Úú, vedečko. Obkvačkaný materiálom chytám ľúbeznú žulu a driapem sa hore. Zase v západnej Lomnici je ticho, nikde ani noha. Ani jeden pár lescov tu nie je. Bojím sa, som nerozlezený. Po Stanislavského ceste, obťažnosti 5 v západnej Lomnici, viem len to, že sú tam dva problémy. Zjibovačky, vole. Z batou, vole. Verím, že to zvládnem free solo, ale pre istotu vlečiem ťažký batoh z výzbroju. Predsa len. Začínam a leto, to nie je moja káva. Parada. Ešte keby z batou, vole. A lánom harabúdim. Ach bože. Čo mi to odložím toto. Ale však, chceš to vecovať, Juro? Tak ti treba. Hľadiec sme ti do tváre. Tak ti treba. Posledný krát klepem Elvisa, ale to je ono. Ďuro, neprepadaj panike. Vynajdi sa. Len ty, tvoje rozhodnutia a tichá krása na pôkoli. To easy, ale... Tento prvý prevýstup bolo tu materi psej 300 transchirvených. Fakt, že husté. S tým batohom, kľúci na to ťahalo onek. Priestor podo mnou rastie, ale nič, čo by ma rozhodilo, len naznačuje fatalitu nesprávnych rozhodnutí. Pri lietaní sa dobre cítim, keď sme vysoko. Nie 400, ale aj 2000 metrov nad terénom, preto ma táto podšupelková prázdnota až tak veľmi nerozhadzuje. Ňam. Ale na druhú stranu nie sú to pekné zážitky, no? Človek je hneď taký bezstarostnejší. Keď si spomení, tu som mohol vzdechnúť, tam som mohol vzdechnúť. Sa mohol strašne dolámať, tu som sa mohol úplne zabiť. Ale nestalo sa tak. Ale stane sa. No ale čo? Ani že bola sranda. Na tomto svete. No, pamodaj šťastia.
Ajde cestu. Vexvírgr. Keď sa v hlbenie končí a nasleduje finálna platňa, rozhodujem sa rozbaliť lano. Dôvod je prozaický. Do platne nevidím. Stupy a schopy sú schované. Batoh s látkou na sny je zbytočne ťažký, tak si všetko okrem lana zavesím do štandu, čo som zrobil, a leziem zaistený z Grigri. Ako ťažké je to, nevidíš. Do psej materi je čo? Mne sa čo dá lapiť. V kovaných topánkach. Frajeri. Frajeri. Lezenie je síce vzdušné, ale nie je veľmi ťažké. Hoci tatranské vaničky vedia potrápiť. No, nie je to také hrozné. Čo si to vravel, Jerovan, tam, že to tu nie je hrozné? Jeden krok je taký, kde by som to free solo s 10-kilovým batohom na chrbte asi dal len s vypetím posledných síl. Otvára ma totiž. Ale teraz, keď mám v batohu len lano, je to v pohode. Prekocilo ako kus hovna. Doliezam na hrebeň, zlaňujem po zvyšok nákladu a znova pomocou šumaru, aj keď v realite som to vlastne znova liezol, idem hore. No i vypečené. Jajajajaj. Kečička. Nie? A rozímam nad tým, ako som bol nad tým všetkým. Aké sú tieto kusy kameňa ľúbezné vo svojej prírodzenosti, tak ako ich stvorili milióny rokov všelijakých vrásnení, ľadovcov a mrazu. Nie ratraky, stĺpy lanoviek a motorové píly. Príroda. Hey. Rozmýšľam, čo povedať na svoju obhajobu. Všetko ťa zabije, tak si zvoľ niečo zábavné. 1300 tatranských hrvených! Ha, ha, ha! Ja! Boskávam vás všade, Tatrošky. Nádherné.